Takže čaute, vítajte pri ďalšom videu. V tomto videu vám ukážem, ako vstúplo moje portfólio behom včerajšieho dňa. Dneska sa moje portfólio moc nepohlo hore a keď si všimneš, zisk predtým bol okolo 3,5 tisíca dolárov, teraz je skoro 5,5 tisíca, takže o 2000 dolárov sa moje portfólio včera pohlo smerom hore. Prečo bol tento rapídny rast portfólia? Bolo to skrz to, že vyšli správy, že nemecká biotechnologická spoločnosť BioNTech, ktorá spolupracuje vlastne aj s firmou, ktorou tiež mám v portfóliu, Pfizer, tak vlastne, že už majú tesné vakcínu pred schválením, alebo teda, že už majú veľmi dobré výsledky, 90% majú 90% úspešnosť. Je to potenciálna vakcína, ktorá už dokonca má objednávky aj zo Španielska, ktoré chce vlastne 10 miliónov ľudí zaočkovať s touto vakcínou od Pfizeru. Takže vlastne táto správa veľmi potešila investorov a tým pádom ten trh ozaj bol veľmi pozitívny včera. Rastli rôzne indexy, môžeme si kúknúť S&P 500 a keď si všimneš, tak už je trh o 4,5% vyššie, ako tomu bolo vo februári. Dokonca včera bol ešte vyššie, o 2,5% ešte padol Spider. Takže táto správa bola veľmi dobrá, veľmi potešila. Čo sa týka, ja som nákupy stihol, som rád, tie nákupy sa oplatili. Na eToro mi ten zisk činí už 3700 dolárov, čo som včera tam bolo dokonca, už sa to blížilo k 4000, takúto ziskovosť som nemal ešte nikdy a mám z toho veľkú radosť. Posledné nákupy, keď si pozrieš, tak každý jeden nákup je vyššie skoro okrem toho Intelu, ale aj posledný Intel som kupoval ešte lacnejšie za 44,34 doláru, takže ako vravím, úplne super mi vyšli nákupy, stihol som to, dokonca ešte som prikupoval očko za 59,05 za 200 dolárov, tam mám krásny 13 dolárový zisk a dokonca tie akcie mi budú platiť aj pekné dividendy. Takže z portfólia teda znížilo sa mi ten samozrejme yield on cost a takisto aj dividend yield, pretože moja hodnota portfólia už je cez 33 000 a tom nemám všetky peniaze zainvestované, mám aj nejaké bokom. Na budúcom videu vám potom chcem ukázať, jak som analyzoval nejaké firmy, nehnuteľnosti. Poviem vám niečo o nehnuteľnostiach, či sa oplatí investícia do nehnuteľnosti, ako mám zainvestované do nehnuteľností ja. Čo sa priznám, nemám len v akciách, čo investujú do realít, ale mám aj nejaké inakšie investície. Tí, čo ma sledujú dlhšie, už možno aj vedia a poviem vám, aké približne zisky to robí. Takže ešte vám môžem ukázať EU50 graf, ktorý vlastne európsky trh išiel ešte o moc viac hore za posledný rok. Keď si všimneš od koronavírusu, ten pád je 31% a čo sa týka tohto už 28% to spravilo z toho dna. Takže ešte ani zďaleka to není tam, kde to bolo, ale včera to spravilo, teda za posledné obdobie to spravilo 12%, včera celkovo európsky trh spravil 5,14%, takže najväčších 50 európskych firiem, teda čo zobrazuje tento index, tak ako vidíš, tak včera išiel prudko hore. Takisto veľmi dobrá správa, teda si myslím, že že bol zvolený americký prezident, ktorý pravdepodobne tiež si myslím, že môže obnoviť trošku vzťahy s tú Čínu. Celkovo to môže prospieť aj ekonomike, bude sa snažiť riešiť aj ten koronavírus a uvidíme, čo to prinesie, teda ako sa ekonomika rozbehne. Takže ďakujem pekne za pozornosť, ak sa ti video ľúbilo, daj like, poprípade zdieľaj toto video, ak nemáš odber, daj odber, ak
vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.